Ideme na tretí medzičas, tam budeme múdrejší. 1.31.73 u Petry Vlhovej, teraz je to už len 26 sekundy. Petra Vlhová sa môže stať olympijskou víťazkou. Dýrová v cieľovom svahu, posledných 8 bránok. Dýrová mala trošku problémy, kto vyhrá, Dýrová alebo Petra Vlhová? Držme palce Petra Vlhovej. Petra Vlhová je olympijskou víťazkou! Áno, áno, áno! Petra Vlhová, naša najlepšia športovkyňa, sa stáva olympijskou šampiónkou v Pekingu 2022! Petra Vlhová! Šampiónka našich srdc, olympijská víťazka v slalome! Športová história písaná v tých najkrajších emóciách. Petra Vlhová dosiahla nemožné. Po 8. mieste v prvom kole, po velikánskej strate na Lenu Dýrovú, získava zlatú medailu, pričom nemecká reprezentantka končí napokon smoliarsky na 4. mieste. Petra Vlhová je olympijskou víťazkou v Pekingu. 800 sekundy pred Katarínou Liensbergerovou a 12 sekundy pred svojím večným tieňom Wendy Holdenerovou.